Dobré ránko. Dobré ráno, pani... Dobišová. Milada Dobišová. Čo sa mi stalo? Spadli ste z nadjazdu. Museli sme vás operovať. Šla som kúpiť zemiaky. Môj Jožko vráti sa zo služobnej, bude hladný. Viete, stalo sa mi, že vidím z nadjazdu naše auto, tak som sa nahlá volala za ním. Spadli ste z obrovskej výšky a rovno na vozovku, takže ste mali naozaj šťastie, že vás nezachytilo žiadne auto a že vaše bábetko neostane bez maminky. Aké bábetko? Ja žiadne bábetko nemám. Máte ťažký otras mozgu, takže si veľa vecí teraz nepamätáte, to je v poriadku, oni sa vrátia. Ale teda áno, máte bábetko, rodili ste pred pár týždňami. Nie, to bude nejaký omyl. Ja bábetko nemám. Nikdy som nerodila. Pani Dobišová, máte jazvu na bruchu po cisárskom reze. Ja? Takto. Pani Dobišová, viete si spomenúť, kde bývate? Áno, Muškatová 18, štvrté poschodie. Dobre. A pamätáte si, viete si spomenúť, s kým ste nechali vaše bábetko, keď ste šli kúpiť zemiaky? Ja žiadne bábetko nemám. Mám veľa práce, aby bol so mnou Jožko spokojný. Viete, on ma predtým nechcel, tak sa musím teraz snažiť. A ako ste sa snažili? Piekla som buchty. Potom som nasolila, nakorenila kúra, dala som ho do trúby, ale skoro sa mi tam nezmestilo, také bolo obrovské, že som ani tie dvierka nevedela zatvoriť. Obrovské kúra? Mhm. A potom som zistila, že nemám tie zemiaky. Potrebujem súhne sanitku na adresu Muškatová 18. OK. Tá žena, pani Dobišová. Ty si pamätáš, keď som mala laktačnú psychózu a chodila som k Vilme na terapie a často som hovorila o tom, ako mi malý Miško pripomína kurča. No, pamätám. Tá žena dala do trúby to dieťa. Ale Deniska, to je nezmysel. Dobišová nie je šialená, má len amnéziu. Keď sa niekto nakláňa cez zábradlie tak, že vypadne na vozovku, tak je šialený. Ver mi, viem, o čom hovorí. Sanitka bude voľná o 50 minút. Ježiš, to je strašne dlho. Vyrušte chvíľu. Máte tu niekto auto? Máte tu niekto auto? Ja idem s tebou. Moment, dobre. On nejde kam chce, ale teba tu rozhodne potrebujeme. Ja ako tvoj primár... Prosím ťa, ty ako môj primár nevylez na hrb. A toto čo bolo? Toto je podrývanie mojej autority. No, Tomáško... Aká autorita? Ty si autoritu nikdy nemal. Ok, ale... chlapci, potom choďte rovno na Muškatovú 18. Ide tam Balok aj Antalová. Možno je to plány poplach, ale človek nikdy nevie. Ďakujem. Na Muškatovú, potvrdzujem.